Pred rokom sa všetko zastavilo. Jeden moment, jedno zranenie a zrazu som nebol tým, kým som bol. Let me take you back. Papa. Moments, že ono. Jeden večer mi volal Roman, že nemajú do týmu hráča. Že či nejdem si zahrať futbal malý. Tak som si povedal, že až prečo nie? OK, však by som išiel zahrať, dlho som nehral. Už som mal takú dlhšie, takú chuť, že si poviem zahrať niekde futbal alebo niečo. Ale nikdy som nešiel. A nakoniec som si povedal, že dobre, že pohode, že zapíš ma a prídem, zahrajem futbal. Na druhý deň som išiel a to bola asi veľká dosť chyba, že som išiel do takého niečoho, lebo proste však uvidíš. Čože, Román? Áno. Á, ďalšia radosť vo mne. Takhle to vyzeralo okolo povede. Prečo nie? Troška opuknutá nožka, išli sme si kúpiť od novú Afflector a potom sme to zachladili zeleninou do polievky. Tu už to vyzeralo vážnejšieho typu troška. Dejte mu časopis. Třeba. A tu už čakáme na pohotovosti a čakáme. Následne, ako ste mohli vidieť, bola opuchnutá noha a nechcel som ísť strašne ja na pohotovosť s danou nohou. Ani nikdy som nechcel, že to opuchne a že bude všetko v poriadku. A ešte aj dokonca ten deň som išiel aj s autom. Išiel som si kúpiť masť a si povedal, že dobre bude, však stále bolo dobré, bude dobré, OK. A následne prišiel aj kamoš po mňa a povedal, že nie je to veľmi najlepšie. A aj priateľka mi rozprávala, že musíme ísť, tak sme išli do nemocnici a čo sa nestalo? Zlomenina. Odlomenie z kosti. Tak som nebol veľmi nadšený s týmto, že zlomenina. Takže som bol taký, ma zaskočil a hneď povedali, že ideme operovať a rozprávám, čo už nie. Že? Čo máme? Potom, že či sa mi to zle zrástlo, tak sme museli ísť operovať a museli mi ten šuby. 3 dní som bol v nemocnici, sobota, nedeľa, pondelok ma púšťali už domov. Lebo som sa aj pýtal, lebo som to nevedel vydržať strašne. Akože nebolo to až také zlé, ale nerad som v týchto zariadení. Tu už prišli po mňa konečne, že ma berú domov, takže som bol rád konečne na domácom záchodíku, všetko tip-top. V nemocnici len toho holuba dostanete, či ako sa to volá, to bol masaker, akože to som nenávidel. A tu čilík, každý deň to isté, jedlo, telka, YouTube a tak ďalej, že proste akože také, ale strašne som si zvykal ťažko na sadru a tu som mal také modriny, celé brucho som mal od tých injekcií, čo na riedenie krvi sú, že akože masaker to bolo, lebo každý večer trebalo si píchať. Netflixová sešeník, samozrejme musí byť. Ale keď som chodil so sadrou už dlhšie alebo niečo takého, normálne mi puchla noha, som cítil, že až také červené prsty som asi nechápal. A nedali mi ani opätok, lebo zlomený kotník členov, takže za to nedeli dať ani opätok, alebo petu, alebo ako sa to povie. A tu bolo vidno, že už som priberal riadne, lebo aj svaly ochabovali a bolo vidno, že proste, že spadla tá noha, kde som mal sadru a tu máme Lulu.
mačičku našu. Jediné, čo neznášam, je volanie do nemocníc, lebo sa nikde človek nevie dovolať a keď sa dovolá, tak ho ešte žďubu za to, že prečo im volá práve, lebo som sa potreboval objednať o 3 týždne ku pani doktorke, že by som mohol prísť na vyberanie stehov, ale som sa nevedel dovolať. 15 krát, 3 dní som volal non-stop pomaly, každý deň 15 krát a nič som sa nevedel dovolať a nakoniec sme tam iba išli tak random a potom ma doktorka žďubala, že prečo som prišiel na kontrolu bez oznámenia a rozprávam, však som sa nevedel dovolať. Ona, to nie je pravda. Takže toto je jediný neznášam, čo je asi tak. Keďže som začal priberať a nehýbal som sa skoro vôbec a podobne, takže som začal strašne priberať, že bolo vidno, tak som sa snažil aspoň troška tak rozcvičiť, lebo ma strašne bolo chrbát už, aj všetko možno bolo, nielen tá noha, ale aj chrbát. Síce noha ma vôbec nebola, ale ani ma to nesvrbalo, ani ma to nešteklilo, jak niektorí rozprávali, ale troška trebalo tak aspoň. Ale necvičilo sa mi dobre, lebo však proste je tam tá sadra, tá záťaž, ale aspoň som sa snažil nejako. Ja som sa bál troška, že cvičiť, aby som si nepodžubal tú sadru nejako, aj tú nohu, aby to dobre zrastlo, lebo fakt som sa bál toho, že čo keď to nezrastie dobre. A také odzinky sem a troška aj ovocička. Také fajnotky som papal, lebo sa starala rodinka o mňa. A troška aj som si prečítal knižky, konečne som sa dostal ku čítaniu a aj troška som sa naučil, jak sa má starať o tvar. Sestry ma naučili, nejaké to skincare musí byť. Toto bola najhoršia maska, ako kedy som mal. Takú džabu na tvár dať, ach. Musel som nejako to vymyslieť, ako zídem dole, tak som to vymyslel tak, že sa budem šúchať dole schodami a celkom to dobre aj vyšlo, ale bola to pre mňa makačka po takej dlhej dobe srandy. Troška aj do altánku sa prejsť. Tu už jak profík, už nacvičené som to mal, takže nebol problém, ale škoda, že nemám taký záber, jak smíšo hore schodami, že jak ma skoro rozbilo, že ty koksu masaker to bol. To dźwigał. Alebo tam plamene si mala dať. Si mala dať druhého draka, ktorý bude tam robiť plamene. Mám Petra mi doďubala sádru celú. Taká pekná bola to tá sádra. A Petra ju doďubala. To je ohník. Čo mi bude zrieť? Tak je. No. Čo ešte? Telo sa menilo. Mysl sa zapasila. Každý deň bol boj. Nielen fyzický, ale najmä psychický.
Dali sme sa takýto základný skincare routine musí byť. Samozrejme, trošku sme si vyčistili pleť. Však samozrejme musíme nadžabať všade. Nos, vejky, brátku, fusky, všetko. Musí spreč špinka z tváre. Odmastníme ju, aby nebola taká masná, špinavá, taká Následne sme odložili barlu a držali sme balans. Ešte dobre, že majú fixáciu a stabilitu celkom fajn. Ale aj keď párkrát sa mi stalo, že skoro som spadol. Takže tak. Následne oplachneme to studenou vodou. Naniesieme krém pod oči, aj keď teraz mám lepší, mám teraz peptidový, takže dúfam, že to pomôže a nebudú tam kruhy pod očami. Následne som mal výborné raňajky, vločky, som stále papka s týmto tu ovocičko, alebo zelenina, to je ovocie, neviem, povedzte mi, dajte do komentára, že čo to je, či to je ovocie, zelenina, alebo čo to je, do akej triedy to patrí. A následne tu raňajčky, tu džamkám a tu máme pre mačičku pre zdravie, či pre šťastie, či pre peniaze, teraz neviem. Taktiež píšte, že čo to je, na čo to je. Ale je to good. Tu už dám jom. Ale takže tak a iba takéto dni som mal proste, že tam nemal som ani že čo takého natáčať, lebo buď som čítal knižky, buď som pozeral YouTube, Netflix a išiel si sadnúť do altánku maximálne, keď bol dobrý čas a strašne teplo bolo. Masaker, že bolo veľmi teplo v tej tom čase, jak som mal sadru a ťažko to bolo občas, ale dalo sa to držať. S dobrými ľuďmi som bol, veľa dobrých ľudí som mal poblízku, takže super, rýchlo to aj zbehlo. Len prvý týždeň bolo ťažko a toto som nikdy neznášal, ráno som si robil taký green mix a ono, nebolo to dobré, ale že vraj je to zdravé a ono, teraz všetko. Dokopy som mal, koľko týždňov sadru? 3 a 4 týždne som mal sadru. Tým pádom, 2 mesiace, ne? Skoro 2 mesiace. Som myslel, že raz, dva budem fit, ale potom sa dozviete, že čo ešte jak bolo. Lebo tu už za chvíľku, to sú už posledné dni, keď mám sadru. A veľa kávy som tedy pil, čo zbytočne bolo, keď som iba ležal a spal a párkrát si zacvičil a mám rád kávu, takže tak. A čo som chcel? A rád som pozeral Dalibora Titsmana rozhovory aj všetky tieto veci, čo on vydal, proste brutál. Stále som mal pustený na telke a som si robil iné veci, čo mi trebalo. Takže tak. Tu je naša mačička. Teraz momentálne, to bol minulý rok, ale teraz už momentálne je tučnejšie, jak je tu. Takže takto. To, neviem, kto z vás má britskú mačku, ale táto britská mačka je chybná, lebo sa nechce hladkať, mojkať, nič, nechce byť.
To som skúšal už hýbať s nohou, že či viem, lebo som dostal tyky do nej. A strašne tu som bol už nafúknutý, zdutý, prežratý, všetkého možného. Také brucho nikdy som nemal. Ty kokos, masaker. A potom som sa dozvedel takú vec, že i Seppi mal dačo s nohou, tiež mal dačo toto. Tu je aplikácia. Každý večer buď mi pichla mama, alebo ja som si sám pichol. Ale keď ja som si pichol, toto bolo zle, stále mi išla krv a stále mi sa spravila modrina a dosť dlho. A tu už sadra je rozbitá strašne. Raz som spadol na schodoch, jak som išiel, že idem s barlami hore a má miglu tu. Po 3 týždňoch som išiel a potom teraz po 4 idem zasa do Košic na kontrolu a zasa som sa nevedel dovolať, ale potom nakoniec dák mi takto dvihol. Takže takto. Bye. V ďalšom videu uvidíte, ako to pokračovalo ďalej. Bye.